Pekný deň, moji milí. Chcem vám dneska prísť s takou informáciou. Vy ste si už určite zvykli, že alchymistky nie sú zľavová značka. My máme ceny nastavené skutočne férové, tak, že zohľadňujú všetky vstupy, ktoré sú vysoké. A keďže toaletné mydlá ste si veľmi obľúbili, ale my sme cenu nezdražovali od roku 2021, snažili sme sa to nejako udržať, ale musíme prísť k nepopulárnemu opatreniu a všetky mydlá zdražíme, nie síce oveľa, len tak, aby nám to zase pokrylo stúpajúce náklady na naše biosuroviny. Verím, že to pochopíte a budete s nami a z tohto dôvodu vám nechávame ceny ešte celý apríl do konca Veľkej noci. 21. už začne cena platiť vyššia. Takže využite šancu, nakúpte si ešte za existujúce ceny, pretože je pravda, že nové suroviny nám vstupujú do výroby až teraz. A preto až teraz dvíhame ceny, lebo už by sme to neutiahli. Veríme, že to pochopíte a zostanete s nami. Naozaj naše ceny sú férové, tak, aby boli priateľné pre vás všetkých.